Ahoj. Sem tam sa mi objaví komentár, buď to na Facebooku, alebo na tomto YouTube kanáli, niekde proste zašitý, že ukáža kvárko. Alebo mi napíše niektorý z mojich top fanúšikov, že daj mi, pošli mi fotku, ukáž mi fotku, ukáž mi, ako to tam u teba vyzerá, čo máš za rybičky. Takže aj ako naposledy, mi jeden chalanisko písal do komentáru pod jedno video, že aby som ukázal stav akvárií. Takže je tu videjko také, čo bude vlastne zahrňať stav tých akvárií. No. Ja som to nejako extra moc nečistil, takže ak vidíš nejaké tie šmuhy, sú to vlastne riasy na skle, a taktiež som to nehrotil do toho natáčania, že odoberať riasy a nejako to extra údržbu urobiť. Nech proste vidíš, že aj ja to mám, a ja mám ten problém, a ja mám riasy. A je to proste prirodzený, ako by som to povedal, biotop alebo niečo také. Proste je to prirodzené. Áno, samozrejme, že sa to dá viacerými tými činiteľmi ovplyvniť, ale na to som príliš lenivý, aby som bol otrokom akvária. Takže to je taká hlavná jedna moja príčina, prečo teraz je to tak, ako to je, a chcem ti to ukázať, že a ja to mám tak. No, nielen ty. No, tunak sú, to tam je také bagrovisko, tam si robia rybičky, bunker. Aj tuto si robia rybičky, bunker. No, vidíš, že aj tá bočná stena, tá už nebola riadená už dosť dlho, ale to nevadí, tam to keby tak tou riasou, čo je tam, čo vidíš teraz v strede, a akurát teraz, čo tam zavádzajú ryby. No, pozri sa na to, tá je krása. Je krása, len sa ukáž krásne. No, tak presne tam, tá riasa v strede, akurát teraz videa. Tak, keby obrástla celý ten pňák, tak by bolo celkom dobre. To by sa mi celkom páčilo. No, toto sa mi už moc nepáči, ale tamto to áno, to by šlo. No a vlastne je to také riadne rastlinné akvárium, dá sa povedať. No a rastliny vlastne sú od jednej strany horom až po tú druhú stranu. Ono teraz sa to zdá, že je tam akože hrozne veľa tých rýb, ale oni sú nahrnuté všetky dopredu, lebo sú zvyknuté, že akurát teraz majú to obdobie toho krmenia, že budú žrať. Takže oni sa nahrnuli teraz všetky, aby sa im ušlo žrania, lebo ma vidno, alebo respektíve, lebo ma vidia. Takže ono to není také hrozné, a keď je ráno alebo čo, tak oni sú zalezené pomedzi rastlinky a dulujú. No a z diaľky to vyzerá nejak takto. Hore na akváriu ten bordel, to si nevšimaj, to je taký dodatočný úložný priestor pre mňa. Tam mám poháre a sirupy. Takže toto je taký jeden stav môjho akvária. Tuto mám hneď samozrejme filter. To hneď aj spím na kraji. Tunak je odvlhčovač. No, ukáž sa. To sú rybičky. Je radosť pozerať. Ale nie je radosť byť otrokom. No. Dole je ten zdroj, čo som prerábal. Ktorý vlastne zásobuje tie dva svetlá, tie chihiros. Či ako sa to vyslovuje? Chihiros. Svetlá. No a vlastne je to taký komplet. No, čo ti mám ďalej ukázať na tomto akváriu? Asi už nič. Tak to ešte ho ukážem ešte raz z diaľky. Bomba by bola ponoriť tú kameru akože donútra akvária.
asi krmenie alebo zakrmiť. Nech to tak vidno, také niečo natočiť, to by bolo tiež zaujímavé. No a presuniem sa ku svojmu malému akváriu. Inakšie, recyklujem vodu. Hej, čiže z toho, tuto, z odvlhčovača, tak ho recyklujem zase späť. Nedolievam, sem tam sa dačo samozrejme vyčistí, odparí. No a potom tú odparenú vodu, akože čo zachytí odvlhčovač, tak to zase vraciam späť, alebo snažím sa veľkú časť vrátiť späť. Nakoľko ja minimálne používam nejaké tie vône v izbe, tak tá voda sa to... Není nejaká taká... Není nejaká taká závadná, a skorej, keď som ju aj ja skúsil, tak mi pripomínala nejakú takú ako snehovú vodu, roztopený sneh, keby si si dal do pohára a napil by si sa tej vody, tak nejak tak podobne chutila aj tá voda z toho odvlhčovača. Takže a teraz tie odvlhčovače sú dosť moderné. Nevzniká tam ten, že by tam bol nejaký ten ťažký kov alebo podobne. No nič, presuniem sa ku druhému akvárku. No a tunak už je to druhé moje akvárko, ktoré stále fakčí na systéme stará voda. Čiže len prakticky dolievam vodu. No vidíš, že ani tunak moc je to sklo riadne odrias. A tunak už čaká, toto akvárko čaká už údržba. Vlastne tieto všetky chumáče idem dať preč, čo sú tie riasy. Toto všetko preč. Toto všetko preč, táto strana, toto všetko, čo narástlo. Tak vlastne všetko pôjde tá riasa het, aby tie rybičky mali trošku viacej priestora na život. A vlastne vyzerá to akvarko nejako takto. Tam sa odráža veľké akvárko, lebo to je klonené. No a toto, táto stovka či 110, či koľko to má litrov, tak vyzerá takto. No, tam sú tie gubky dunajské a sem tam by mala byť nejaký ten mikroráčik, alebo čo, neviem. Krevetky sa samozrejme prestali držať, lebo je to systém stará voda. Čiže bohužiaľ nedržia sa. Skapíňajú. Tak to nebudem ani siliť, ani nič. Slimáky sa tam tiež nedržia. To akvárko má vlastne vlastný biotop, vlastný nábeh. Takže dôležité je, že sa tam darí rybkám a viacej ma ani nezaujíma. Tunak je vyschnutý citrón. Dostal nejakú chorobu a nevedel som naň prísť, tak mi vyschol. Len taká pikoška ku akváriu. Začal padať. A tak. A nič, tak sa asi ešte presuniem ku... No, to treba všetko. Toto dať preč. Alebo to je vrstva, ktorú by som tam nerád mal. A tam je ešte aj mach ku tomu, takže ten by som mal tiež obrať a nejako zachrániť. A tam je Anubias. No a asi dám aj ten Anubias preč. Ešte uvidím, ešte sa rozhodnem. Dole by mal byť taký veľký kameň. Vlastne toto, čo tu je, táto hrča, tak vlastne tu sa nachádza taký veľký kameň. A asi ho dám preč a nechám ten Anubias, nech sa iba ťahá pod ne a dám tam nejaké valisnérie alebo nejaké kryptokorinky a to bude stačiť. Urobím tu trošku takú zmenu. No nič, takže sa presúvam späť ku veľkému akvárku. Toto bolo nejaké takéto videjko, kvázi na želanie. No, a pre vás,
alebo pre teba, aby som to smeroval trošku osobnejšie, a pre teba, ty, čo sa ma, alebo čo mi píšeš, že ukáž a daj fotku a aké to, ako to máš tam, ako ti to vyzerá. Takže to je také krátke videjko. A potom sa začnem znova venovať nejakými tými, alebo chalanisko tiež top fanúšik taký, ktorý mi píše. Takže mi dal pár takých vecí do hlavy, že ohľadom náhrady filtrácie a Starwater a ja neviem čo, a nejakého toho vatelínu náhrady a náhrady filtrácie, že by som mohol znova natočiť nejaké také video. Takže sa v ďalších videách zrejme sa zamerám na nejakú tú kvázi lacnejšiu alternatívu pre filtre alebo náplne filtrov, ale no proste uvidíš to v tom videu. A mám už aj také vyhliadnuté, že kde by som, čo by som asi tak natočil ako prvé. No, ale nechcem dopredu prezrádzať, aby to bolo čiastočne prekvapenie, že ak náhodou to používaš aj ty, ale kupuješ to za drahé peniaze, tak ti ukážem takú cestu, ktorá je kúsok lacnejšia. No a nechcem predbiehať. Takže to by bolo pre toto video všetko. Nech ti to pláva a hlavne žiadne choroby. Nazdar, maj sa, čau.